Väzenie je predovšetkým miesto, kde si trestanci odpíkávajú svoj trest odňatím slobody za zločiny, ktoré napáchali. Lenže nájdu sa aj takí, ktorým sa zdá byť pobyt za mrežami pridlhý a tak sa pokúsia o útek. Niektorí majú dokonca toľko šťastia a premyslený plán, že sa im tento útek nakoniec aj podarí. Moje meno je Snakes a toto je TOP 7 najlepších filmov o úteku z väzenia. Číslo 7. Film, ktorý sa umiestnil na 7. priečke v tomto rebríčku, sa volá Polnočný expres. Ak ste boli niekedy v Turecku, tak možno ste počuli, že prevoz drog cez hranicu aj v malom množstve je veľmi nebezpečné a hrozí vám bleskovo pobyt za mrežami. To sa stalo osudné Bilovi, ktorého zadržali na hranici práve s drogami a hrozilo mu 30 rokov odňatím slobody v tureckom väzení. V tomto väzení prežíva doslova peklo a tak sa rozhodne pre útek. Tento film bol na stránke Československej filmovej databázy hodnotený na skvelých 84%. Číslo 6. Táto priečka patrí filmu Veľký útek z roku 1963, ktorý pojednáva predovšetkým o nacistickom zajateckom tábore počas druhej svetovej vojny. Tu zorganizuje britský dôstojník plán úteku, pri ktorom chce dostať von z tábora až 250 zajacov. Jeho detailne vykreslený plán robí z tohto žánru doslova klasiku, za čo bol hodnotený na 86%. Číslo 5. Film Temný úsvit je inšpirovaný skutočnou udalosťou o americkom vojenskom pilotovi Dieterovi, ktorý je zostrelený v džungli laoskými vojakmi počas svojej misie. Následne sa ocitá v zajateckom tábore, kde stretáva ďalších dvoch amerických vojakov, ktorých tam držia násilím už 2 roky. Dieter sa vzdať len tak nehodlá a tak spoločne s vojakmi plánuje útek napred džungľou. Film si zaslúžil hodnotenie 75%. Číslo 4. Tu sa umiestnil novodobý film z roku 2013 v hlavnej úlohe so Sylvesterom Stallonem a Arnoldom Schwarzeneggerom. Ray Breslin sa živí tým, že uteká z väznic na objednávku a následne na tieto nedostatky väznic poukazuje. Neskôr sa dostane do ďalšej väznice, ktorá je kompletne postavená na základe jeho knihy, ktorú predtým vydal. Čiže sa tak ocitá vo vlastnej dokonalej pasci, z ktorej sa má problém dostať. Preto potrebuje pomoc a tak sa jeho parťákom stáva miestny väzenský boss Emil Rothmeier. Film s názvom Plán úteku je napínavý do poslednej minúty a na stránke filmovej databázy bol hodnotený na 74%. Číslo 3. Tretí film z nášho rebríčka sa volá Frajer Luke. Ako už názov napomína, film sa točí okolo hlavnej postavy Luka, ktorý je charizmatický a vytrvalý, preto si hneď po nástupe do väzenia získa obdiv všetkých naokolo. Sem sa dostáva po menších prehreškoch za krádeže parkovacích automatov na 2 roky. Hneď ako sa dostane za mreže, podniká z väzenia jeden útek za druhým, za čo si vybuduje povesť väzenského rebela. Skvelý film z roku 1967 bol fanúšikmi hodnotený na 87%. Číslo 2. Na druhej priečke sa umiestnil film taktiež inšpirovaný podľa skutočnej udalosti s názvom Útek z Alcatrazu. V hlavnej úlohe si zahral Clint Eastwood ako hlavného organizátora Franka Morrisa pri úteku z najstraženejšej väznice na svete, Alcatrazu. Zatiaľ sa z tejto väznice nepodarilo nikomu utiecť, čo chce prelomiť práve Frank, ktorý predtým utekol z niekoľko iných väznic. V úteku sa pripájajú ďalší traja väzni, ktorých ženie cesta za slobodu. Hodnotenie tohto filmu je 81%. Číslo 1. Asi najslavnejší film z väzenského prostredia, aký bol kedy natočený. Film, ktorý sa volá Vykúpenie z väznice Shawshank, je inšpirovaný knihou od Stephena Kinga a popisuje príbeh nespravodlivo odsúdeného bankára Andyho, ktorý vraj zabil svoju ženu a jej milenca. Vo väzení si spočiatku hľadá priateľov veľmi ťažko, no postupne sa stane obľúbeným pre väčšinu väzňov svojim svojským prístupom. Film bol nominovaný 7-krát na Oscara a od fanúšikov si zaslúžil hodnotenie ako najlepší film na stránke Československej filmovej databázy s hodnotením 96%. To by bolo z dnešného videa všetko. Ak sa vám video páčilo, tak lajkujte, komentujte, zdieľajte. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.